A pokračujete ďalej v šírení nenávisti, zloby, hnevu, nevraživosti, osočovaniu. Neviem, čo vás k tomu vedia, alebo čo vás k tomu privádza, aby ste takto rozdeľovali národ. Zabúdate na základné hodnoty, základné pravidlá, ľudskosť, rodinu, úctu a rešpekt. A idete niečo kázať. Idete kázať ľuďom, ktorí veria v slovenskú krajinu, slovenskú zem a históriu tejto krajiny. Prestaňte šíriť tú vašu nenávisť. Prestaňte šíriť tú vašu zlobu a hnev. Všetci sme si rovní. Je jedno, akú farbu pleti máme. Je jedno, akého sme etnika, vierovyznania. Ale dôležité je, aké máme srdce. Prestaňte šíriť tú nenávisť a zlobu. Skúsme sa postaviť do roviny, že všetci sme si rovní a riešiť takto tie problémy. A nie nenávisťou a zlobou. Ten, kto šíri nenávisť a zlobu, je obyčajné teleso, bez srdca, bez citu. My, čo si vážime rodinu, históriu a kultúru, vážime si našu zem, srdce máme. A je len na vás, či ukážete, či vy ho máte, alebo nie.